Tretie zastavenie. Pán Ježiš, prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Také ľudské sú pády pre človeka. A preto sa ich všetci bojíme. Všetci sa bojíme, že padneme v tom, čo robíme, v tom, čo nás baví, v tom, čo nás čaká, že zlyháme vo svojich plánoch. Sa k tomu, kto bol v tej chvíli asi najväčší chudák na celej ulici, alebo možno aj v celom Jeruzaleme. No a keď sa tak dívam, koľko nás tu je, a keď teraz chcem prosiť Pána, aby nám dal všetkým srdce z mesa, aké mala Veronika, a srdce, ktoré bolo odvážne, lebo asi to aj niečo stálo, že nebola to len náhla pohnutka, možno to bola náhla pohnutka, ktorá ju prinútila vykročiť z davu a skloniť sa k biednemu. Tak ťa chcem prosiť, Pane, za nás všetkých, aby sme mali to srdce z mesa a nie z kameňa a vedeli sa približovať k tým, ktorí trpia. Aby si nám potom mohol povedať, bol som smedný a dali ste mi piť, bol som zakrvavený a podali ste mi ručník. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ukrižovaný